Michal Šimečka má vážny problém. Na povrch vyplávalo ďalšie podozrivé účtovníctvo jeho matky. Už celé Slovensko miliónkrát počulo o duplicitnom vyplácaní faktúr Marty Šimečkovej v rokoch 2020 až 2022. Z najnovších dokumentov však vyplýva, že rovnaké praktiky mala Šimečková aplikovať aj v rokoch 2018 a 2019. Tisíce eur zo štátneho rozpočtu sú fuč a odpor voči Šimečkovi v PSku pochopiteľne rastie. Obrovský problém pre Šimečkovcov je vyúčtovanie grantu z Fondu na podporu umenia z roku 2018. Tak si predstavte, zo 16 vydokladovaných faktúr je sporných neuveriteľných 15. Len za tieto 2 roky ide o viacero prípadov a tisíce eur. A keby nestačilo, tak sa ukazuje, že značná časť dotácií končila u nich samých za vlastné služby. Počujete dobre, za vlastné služby. V roku 2022 to bola až polovica grantov. Tomu sa povie poriadna kešovica. Treba oceniť, že polícia už v tejto veci koná pre podozrenie zo subvenčného podvodu.